Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Raz, dva, tri. Príjemný podvečer, športoví priatelia. Čaká nás duel 5. kola Nike Handball Extraligy, v ktorom domáci Tatran Prešov privítá HK Akro Topoľčany. Povedzme si v rýchlosti aj zostavy oboch tímov. Hostia z Topoľčian s 10. hrá Juan Pavloni, zo 16. Adam Králik, zo 17. Milan Vanek, z 19. Martin Števčík, 25. Michal Grman, 27 Radoslav Mrižo, s 30 Peter Valko, 32 Marko Marian Kober, s 35 Daniel Montecino, 36 Francisco Ahumada, 37 Pablo Monche a so 44 Marek Javorček. Domáci Prešovčania nastúpia v takejto zostave. S 2 Oliver Rábek, 3 Muñoz Santos, 4 Pedro Souza Pakeko, 5 Tomáš Fech, 7 Guilherme Linhares, 9 Dominik Krok, 12 brankár Dylan Leben, 13 Kirill Radčenko, 17 Jakub Kravčák, 18 Marko Antel, 22 Vyacheslav Kasatkin, 28 Sergio Garcia López, 33 David Michalka, 66 Pavel Caballero Hernández, 86 Marco Vinicio Scolodetti a s 88 Valiancín Kuran. Ešte pred samotným začiatkom
ešte si povedzme rozhodcov. Dnešný zápas povedie duo Jozef Daňo a Ondrej Sabol. Delegátom zápasu je Mariana Nemčíková. Tak poďme si užiť duel 5. kola Nike Handball Extraligy. Favoritom zápasu sú bez pochyby domáci Prešovčania. Do novej sezóny vstúpili 4 víťazstvami. Naposledy uspeli v Bojniciach na palubovke Nováčika. Sice po prvom polčase to bolo tesné, 12-9, ale v tom druhom Prešovčania potvrdili svoju kvalitu a napokon ten duel dotiahli do víťazného konca po výsledku 19-36. Naopak Topolčani po troch prehrách v poslednom kole konečne zaknihovali víťazstvo. V domácom súboji porazili Košice Crows 25-21. Radi by nadviazali na tento výsledok, ale určite sú hostia si vedomí obrovskej kvality, ktorá disponuje na strane domáceho Tatrana. Tak, duel začal. Ako prvý sú v útoku hostia Topolčian. Prilobte z 32 Kober. Akcia ale nebola úspešná. Teraz proti útoku domáci Prešovčania so sedmičkou. Zakončenie Guilherme Linhares 1-0. Povedzme si ešte vzájomnú bilanciu týchto dvoch tímov. Posledných 10 zápasov sa skončilo víťazstvom Prešova. V minulej sezóne to boli výrazné výhry. Prešovčania najprv v Topolčanoch uspeli 14-42 a potom v domácom súboji zdolali Topolčany 46-11, pričom v prvom polčase vtedy Agro dalo iba 3 góly. Dnes sa očakávalo čosi vyrovnanejší súboj. Veď sa len Topolčany majú počas leta výrazne posilnili ten svoj tím a síce prvých troch kolách vyšli bodovo na prázdno, ale tie výkony boli od zápasu k zápasu lepšie. A napokon z toho bolo aj celkom zaujímavým a dobrým výkonom aj konečne víťazstvo nad Košice Crows. Označená pasívna hra. Moci musí ho zakončovať. A nakoniec sa to podarilo z krídla s trojkou Nuno Santos. 2-0. Montecino. 32. Marco Marian Kober bol však faulovaný. A gól 2-1. Pablo Monche z pozície pivota to zakončil. Nárez a napokon útočný faul. Hostia môžu vyrovnať.
Skvelá obrana v podaní Tatrana. Žochári hľadajú cestu. Naznačená pasívna hra. Montecino. Ale konštrukcia brány a Monche. 2-2. Teraz skvelá vypichol loptu. Zo 17 Vanek. Bol faulovaný. Opolčany tak zostávajú pri lopte. Rovnaný zápasom s Košicami chýba v zostave hostí. Tak Viktor Donoso, ako aj Masaryk. No, hej, Kober. Ale lopta bola odrazená. Vlastne stále pri lopte. Naznačená pasívna hra. Zakončenie ale nepresné. Juan Paoloni minul bránu. Raz rýchla, zakončenie, skvelá akcia v podaní Prešovčanov, na konci ktorej Guilherme Linhares, 3-2. Proti útoku domáci Tatran, šanca na zvýšenie skóre. Ale teraz skvele podržal Topolčany brankár Marek Javorček. Stalo sa tak nemení 3-2 pre Prešov. Zlá rozohrávka Žochárov a rýchly protiútok Prešova. A je tam gól. 4-2. Skóroval David Michalka. Zápas má zatiaľ svižné tempo. Montecino. Desiatko Juan Paoloni teraz na strednej spojke. Zase nepresnosť. Linhares. Bol faul. Rozhodcovia ponechávajú výhodu. Hernández.
chyba aj pri rozohrávke Prešova a nevyšlo. Protiútok Topolčian nevyšiel. Linhares, Brazílčan. Nás hviezda, opor Tatrana Prešov. Na druhej strane Montecino. Montecino. Hostia reklamujú faul, ale rozhodcovia to posúdili ako dovolený zákrok a napokon zakončenie s trojkou Núňa Santoša. 5-2. Zatiaľ najvýraznejší rozdiel. A prvý timeout pre hostí. Za stravu 5-2, Tatran Prešov, Topolčany, pri lopte hostia. Paulony. Bol faul a prvá žltá karta v dnešnom zápase pre Davida Michalku. Chodom rodáka z Topolčian. Dnes tak hrá proti svojmu rodnému mestu. Teraz skvele zachytil loptu s 36-kou Francisco Ahumada. A ešte aj zakončil. 5-3. Ale hneď na to Nuno Santos už jeho, myslím, že tretí gól v dnešnom zápase. Skvele to tam zatočil do brány. Nedal tak brankárovi Javorčekovi žiadnu šancu. Prešovčania 6-3. A rovnaké zakončenie, ale Topolčanom to nevyšlo tentokrát. Ane na to protiútok. Rozhodcovia však pískajú prerážanie a takto Topolčany opäť sú pri lopte.
gól 6-4. Ale hneď na to protiútok a opäť Prešovčania dávajú gól. Navyše aj žltá karta pre Petra Valka z hostí. Tatran vyhráva 7-4. David Michalka skoro vypichol loptu. Topolčany stále pri lopte, ale zakončenie Daniela Montecina tesne vedľa brány. A tak šanca na navýšenie skóre Tatrana, len zostal tam na palubovke jeden z hráčov domácich. Zo 17-ku Jakub Kravčák. Verme, že bude v poriadku a ešte v zápase zasiahne do hry, hoci jeho výraz tváre tomu nenasvedčuje zatiaľ. Opäť Prešovčania. Nádherná akcia a štvrtý gól Núňa Santosa. To bolo skvelé zahraté v podaní Tatrana Prešov. Zatiaľ asi jedna z najkrajších akcií v tomto zápase. V polovici 15. minúty Tatran Prešov Topolčany 8-4. Montecino. Opäť skvelá defenzíva Prešova. Nuno Santos 9-4. Tomu to dnes padá. Ten je pri streleckej chuti. Pravé krídlo Tatrana Prešov, rodák z Lisabonu. Montecino ale nebol úspešný, ale napokon bol tam faul a Topolčany budú mať ako prvý výhodu 7-metrového hodu. Loptu si berie Milan Vanek s číslom 17. Napokon bol úspešný súboj Vanek, Kolodety v prospech Vaneka. Topolčany znižujú na 9-5. Ale už sa to mení. Kasatkin, ruský pivot. 10-5. Montecino, Monche a tesne míňa bránu. Topolčany to zahrali dobre, akurát to zakončenie. A opäť Kasatkin, 11-5. Tatran tieto rýchle protiútoky zvláda perfektne. Valko, Montecino. Montecino a opäť nebol úspešný.
Resa tak nemení a opäť rýchly protiútok. Nuno Santos a Kasatkin bravúrne to zakončil. Jeho tretí gól v rýchlom slede znamená stav 12-5 pre Prešov. Trošku zmena v zostave Topolčian. Kober išiel na ľavé krídlo. Pri lopte môže zakončiť, ale bol tam bránkovisku a tak. Poste prichádzajú loptu a opäť rýchly protiútok Prešova. Faulovaný bol s číslom 5 Tomáš Fech. Navyše 2 minúty pre Petra Valka a 7-metrový hod pre Prešov. Hernández, úspešný. Prešovčania vedú už 13-5. Valko si odpíkava dvojminútový trest, hostia bez brankára. Na post pivota prišiel Radoslav Mrížo, pri lopte akurát. Tam bolo prerážanie. A domáci využili, že hostia nestihli prestriedať. 14-5 zakončoval Pavel Caballero Hernández. Monche, tentokrát na spojke a dokončoval Radoslav Mrížo. Jeho dnešný, v dnešnom zápase prvý gól. Hostia znižujú na 14-6. Ale táto rýchla akcia domácim nevyšla a tak sa skore nemení. Montecino. Monche. A opäť chyba v rozohrávke hostujúceho kolektívu. Prešovčania tak môžu navýšiť svoje skóre. Skvale to spravili. A napokon je z toho gól. Zakončoval s 18-kou Marko Antl. 15-6. Tak už je 9-gólový rozdiel. Prospech Prešova. Na posledný zápase s Bojnicami už do hry aspoň na pár minút zasiahli aj rekonvalescenti Pedro Pacheco a Dominik Krok. K týmu sa už pripojil aj Oliver Hrábek. Ten je na lavičke už aj v dnešnom zápase, rovnako ako aj Dominik Krok. Zrejme pri priaznivom skóre im tréneri dajú príležitosť, aby opäť zasiahli do hry a získali ďalšiu zápasovú minutáž. Montecino. Monche, ale strácajú loptu a to je voda na mlyn pre Prešov. Santos. Gól.
16-6. Šiestý gól Núñez Santosa. Ešte ako tak v úvode zápasu Topolčany držali krok s favoritom, ale od konca 6. minúty sa už vlak Tatran Prešov rozbehol naplno a už to tam padá. Montecino. Hostia neboli úspešní a opäť šanca na navýšenie skóre. A kto iný ako Nuno Santos? 17-6. Už jeho 7. gól v dnešnom zápase. Mimochodom, taká zaujímavosť športovým vzorom Nuna Santosa je známy futbalový génius Cristiano Ronaldo. A Prešovčania zakončujú s číslom 5 Tomáš Fech. 18-6. No. Už po prvom polčase je z toho dosť výrazný víťazný rozdiel v prospech Prešova. Montecino sa zatiaľ zastreľuje a nejde mu to. Nuno Santos, to sa musí skončiť gólom. 19-6. V posledných 4 minútach je to 5-0. Prešovčania sa rozbehli. Valko. Montecino. Ani to nevyšlo. Ale napokon je z toho faul a 7-metrový hod pre Topolčany a navyše ruský pivot Kasatkin fauloval a pôjde na 2 minúty. Dole. Milan Vanek. 7-metrový hod. Bol úspešný pri prvom pokuse a rovnako bol úspešný aj pri tom druhom. Topolčany znižujú na 19-7. A po spivota teraz prišiel Kiril Hradčenko, ktorý prišiel pred sezónou z Košíc do Prešova. Fech. A timeout.
Tak ešte niečo viac ako 5 minút do konca prvého polčasu, ktorý sa nesie v jasnej réžii Tatra na Prešov. Pre mladých hráčov hostí je to skvelá príležitosť konfrontácie s tímom, ktorý má len tie najvyššie ambície jednotlivých súťaže, ktorých účinkuje tento rok. Okrem slovenskej Nike Handball Extraligy už čo chvíľa začne Európska liga. V nej majú Prešovčania opäť ambície dosiahnuť nejaký dobrý výsledok. Skupina je náročná, hlavne nemecký Füchse Berlin patrí k favoritom skupiny. Montecino. Válkovi zakončenie nevyšlo, lopta však bola tečovaná. Hostia sú stále pri lopte. Válko, Montecino. Válko. Montecino, ale nepresne. A je tu ďalší protiútok Prešova. A zakončenie Hernandeza. 27. Opäť nepresnosť pre Topolčian. Ďalší protiútok a ďalšie zakončenie. 21-7. Tentokrát s 88-čkou. Valiancín Kuran. Jeho dnešný prvý gól. Montecino. A opäť neboli úspešní hostia. Tentokrát dobrá defenzíva Topolčian. Začína nám už 29. minúta stretnutia. Tatran Prešov, HK Agro, Topolčany 21-7. Montecino. A gól hostí 21-8. Presadil sa Francisco Ahumada. Hernandez. Kuran. Fech. Kasatkin. Posledná minúta začala. A opäť Nuno Santos. A gól. 22-8. Jeho 9. gól v dnešnom zápase. Ten je pri chuti. Pavloni. Montecino. Pavloni úspešný nebol. A tak pri lopte opäť Prešovčania, ktorí môžu ešte v záverečných sekundách zvýšiť svoje skóre. Fech. A napokon ešte predsa len budú mať možnosť Prešovčania
na strelu. Loptu si berie Hernández. Strelí blok do polčanských hráčov. Napokon nie. A tak po úvodných 30 minútach 5. kola Nike Handball Extraligy, ktoré bolo v jasnej réžii domáceho Tatrana, vedie Prešov nad Topolčanmi 22-8. Po krátkej pauze sa náspäť do Prešova vrátime. Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna Nikov. Nike je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Po krátkej pauze sme späť. Pri sledovaní zápasu 5. kola Nike Handball Extraligy. V prvom polčase vedie domáci favorit Tatran Prešov nad HK Grotopolčany 22-8. Zatiaľ je to súboj, ktorom dominuje obrovská sila Prešovčanov. Strelecké mužstvo ťahá 9-gólový Nuno Santos. 3 góly dali Viačeslav Kasatkin a Pavel Caballero Hernández. Domáci nastupujú do druhého polčasu v základnej šestke, kde nechybajú všetky esa. 33 na ľavej, na ľavom krídle David Michalka, 66 má Pavel Caballero Hernández, 88 Kuran s 22 na poste pivota Viačeslav Kasatkin so 7 Güler Melinhares a na pravom krídle spomínaný 9-gólový Nuno Santos s číslom 3. Dá sa určite očakávať, že v druhom polčase domáci tréner Slavko Goluža dá príležitosť aj hráčom z lavičky. Prešovčanov cez víkend čaká v 6. kole repríza vlaňajšieho finále proti Hlohovcu a to už bude určite náročnejší súper. Pri všetkej úcte k Topolčanom. Predsa len ten Hlohovec ako vlaňajší finalista bude chcieť v Prešove nadväzať na doterajšie výkony, keď tiež v pôvodných 4 kolách zaknihol 4 víťazstva. Sice dnes v 5. kole zatiaľ po prvom polčase s bratislavským EŠKP hrá 13-13. Domáci v úvodnom útoku úspešní neboli. Tak šanca pre
Opolčany. Montacino však opäť nebol úspešný. Lenže nevyšiel ani protiútok Tatranu. A tak. Opolčany môžu hrať. Desiatku Juan Paulony. Na Montecina si dávajú dnes Prešovčania obzvlášť pozor. Cez víkend proti košickému Kraus pri víťazstve 25-21 sa prezentoval 8 gólmi. Neskôr bol po faule vylúčený a tak ďalšie nepridal. Dnes sa mu zatiaľ nedarí, ale na druhej strane je skvelá sila v podaní Prešova tentokrát. Linhares, jeho dnešný tretí gól, Prešov vedie 23-8. Pravo dole vidíme rozsvičujúceho sa Pedra Souzu. Zrejme čo chvíľa zasiahne do hry. Podobne ako v Bojniciach. Odohral pár minút a dnes sa dá opäť očakávať, že odohrá minúty nejaké. A tu bol faul. A výhoda pre Topolčany na zníženie skóre. Si berie Milan. V tých dvoch pokusoch bol úspešnejší, tentokrát míňa bránu. Ale Kasatkin skvele sa dostal k odrazenej lopte. 24-8 pre Tatran Prešov. Kasatkinov štvrtý gól v dnešnom zápase. Peter Valko, jeho prvý gól v dnešnom zápase. Je skóre na 24-9. Linhares tentokrát úspešný nebol. Dnes má zatiaľ na svojom konte 3 góly. Sme hovorili o Juňovi Santosovi, že jeho športovým vzorom je futbalista CR7. Tak aj Linharesov športový vzor je ďalšia známa futbalová ikona Ronaldinho. Montecino. Hostia musia zakončovať. Paulony, ale nebol presný a tak šanca na rýchly protiútok Prešova. Hernández. Síce gól nedal, ale domáci dostanú príležitosť 7-metrového hodu. Loptu si zobral
Pavel Caballero Hernández už dnes jeden gól zo sedmičky dal. A nemili sa ani tentokrát. 25-9 pre Prešov. Válko a Humada. Desiatkou strieľal Paoloni, ale proskotal na bránkárovi Prešova. A tu bol faul. Francisco a Humada, 2 minúty preňho. Topolčani tak budú hrať v oslabení a opäť je tu šanca Prešova na navýšenie skóre. Prišiel s Peťkou. Tomáš Fech. Domáci skúsia hru bez brankára. Linhares, ale skvele, skvele tentokrát. Marek Javorček pripísal si úspešný zákrok. Skóre sa tak nemení. 25-9. Hru bez brankára si tentokrát vyskúšajú aj Topolčany. Prehrajú síce v oslabení, ale na krídlo práve prišiel jeden z hráčov. Paoloni. Falko. Skvelá vysunutá defenzíva Prešova. Topolčany si nevedia poradiť. Naznačená pasívna hra, Paoloni musí zakončovať, Montecino. Však faulovaný, ale Prešov musí Topolčany musia zakončovať. Paoloni. 17-ku Vanek. Zakončenie Montecina. Ale nebolo úspešné. A opäť je tu šanca pre Prešov. 88. Kurán Míňa. Prešovčania zatiaľ v tomto, tejto presilovke gól nedali ešte. Paoloni, Valko, Montecino. Ale toto nevyšlo a Kasatkin. Osemičko Linhares a je úspešný. 26-9. Štvrtý gól Brasilčana v dnešnom zápase. Montecino, Valko. Opäť pri lopte Topolčany. Ďalší pokus. Prekonať pevnú defenzívu Tatrana Prešov. A opäť veľký problém a strata Montecina. Tu je Kurán. Gól. 27-9. Kuranov druhý gól v dnešnom zápase. Pacheko už je v hre. Rozsvičuje sa ďalší. Po zranení Oliver Rábek. Dá sa teda očakávať, že aj on čo chvíľa zasiahne do hry. Pacheco, Hernández.
A teraz to už Prešovčania až prekombinovali. Pavloni. Timeout pre hostí. Po timeoute pokračujeme ďalej. Válko. Montecino. Skvele to zahrali teraz Topolčani a znižujú na 27-10. Montecino prihrával a zakončenie Petra Válka. Jeho dnešný druhý gól. Heko, Hernández, Michalka. Junio Santos a jeho prvý gól v druhom zápase a celkovo desiatý. 28-10. V prvom polčase Junio žiaril, v druhom polčase zatiaľ Prešovčania ho príliš nevyhľadávali, ale teraz... Teraz si ho našli a dávajú gól. Montecino. Stále sa hľadá tento skvelý kanonier. V dnešnom zápase sa nevie presadiť. Tentokrát útočný faul Prešovčanov. Neprešiel cez duho Pacheco Kasatkin. Montecino. Má to ťažké. Cez Linharesa. Naznačená pasívna hra Pavlony. Skvele to tam umiestnil. Topolčany znižujú na 28-11. Ale tu je Nuno Santos. Vynikajúce. 29-12. Pardon, 29-11. Tu je Nuno Santos. Už 11 gólový v dnešnom zápase.
Valko. A Humada. Montecino. Oni. A dal to. Našiel skvinku v medzeri. Znižuje na 29-12. Druhý gól Juana Paulonia. Chico. Hernández. Nárez, ale teraz skvele zapracovala defenzíva Topolčian. Timeout, ktorý si vyžiadali zrejme Prešovčania. Som spomínal, Prešovčanov čaká cez víkend repríza vlaňajšieho finále proti Hlohovcu. Na druhej strane HK Agro Topolčany o 19.30 privíta rovnako v sobotu nováčika Záhorakov z Upava Malacky. Pacheco, Hernández. Mal otvorenú bránu a využil to na 30. gól Prešova. Sa opäť nepresadili cez perfektnú defenzívu. Ale gól dávajú. Petr Valko. 30-13. Kasatkin. Na pozícii pivota tentokrát. Hernández, Michal Pacheco. Zafunkovala defenzíva Topolčian. Pacheco. Miňares. Nuno Santos. Skvele to zahrali Prešovčania. Zakončoval Pavel Caballero Hernández. 5. gól. 31-13 pre Tatran Prešov. Prešovčania sa bavia hádzanou. Rozsvičuje sa už aj ďalší po zranení vracajúci sa hráč Dominik Krok. Oliver Rábek je už na palubovke. Tak postupne ten Slavko Goluža im dáva príležitosť, aby získali zápasovú prax. Pacheco.
Linhares. Hernández. Nádhera, nádhera, ale toto už prekombinovali. Mio Santos skvele to myslel, ale nedošlo k zakončeniu. Teraz Pacheco vysoko nad. Cino. Falco. Pavloni. Monche, ale je písunutá defenzíva Tatrana. Montecinovi to nevyšlo ani tentokrát. Ale ešte hostia zachytili loptu. Valko. Monche. Naznačená pasívna hra. Hostia musia zakončovať. Bol tam však faul na Montecina. Valko musí zakončovať. Úspešný nebol. A Monche ešte trafia žrť. Tak ešte aj smola na strane Topolčian. Rýchla príležitosť a skvelé zakončenie Oliver Rábeka. Prvý gól. Niečo necelých 10 minút do konca zápasu. Prešovčania vedú 19 gólovým rozdielom. Teraz na strednej spojke Michal German. Monche, Pavloni. Pavloni, Montecino. Stále to počaný pri lopte, ale musia už zakončovať. Michal German ale už prišiel loptu a tak šanca na navýšenie skore Prešova. Hernández, Rábek, Pacheco, Hernández. 33-13. Hernández už jeho 6. gól v dnešnom zápase. A do hry ide ďalší. Dominik Krok. Slavko Golža postupne dáva príležitosť všetkým hráčom. Montecino, Pavloni. Montecino. Zakončenie Milana Vaneka, ale nebolo úspešné. A hneď rýchly protiútok Prešova a ďalší gól. 34-13. Marko Antl, jeho druhý gól v dnešnom zápase.
Karman, Pavloni. Montecino. Alpiniel úspešný. Ešte sú pri lopte, ale naznačená pasívna hra. A o loptu prichádzajú. Oliver Rábek, Macheko. Oliver Rábek, stredná spojka a dáva gól. 35-13. Kapitán Tatrana Prešov dáva svoj druhý gól. Garman. Pavloni. A opäť Sopočané majú veľké problémy presadiť sa cez skvelú defenzívu a keď sa im to podarí, tak zase neúspešný pokus. Nedávajú gola na opačnej strane. Tomáš Švech. 36-13. Druhý gól Tomáša Fecha. Prvý v druhom polčase. Domáci odchovanec. A opäť pasívna hra. Topolčany majú veľké problémy teraz sa presadiť. Montecino. Nebol úspešný, bol však faulovaný, ale hostia musia zakončovať. German stráca loptu. Pacheko. Zakončenie Tomáša Fecha. 37-13. Topolčany by už najradšej boli v šatni. Pavloni. Opäť strata lopty. Lenže protiútok nevyšiel ani Prešovčanom. Dominik Krok prihrával Markovi Antlovi, tomu však lopta vypadla. Donozo dal tiež šancu mladým hráčom Topolčian. Presadzuje sa však Juan Pavloni, jeho tretí gól. 37-14, ale už chcel som povedať, že už sa to mení, ale nakoniec nie. Lebo bol tam hráč v bránkovisku. Radoslav Mrížo, ale loptu stráca. Pacheko. Prešovčania to zbytočne nekombinujú. Snažia sa o rýchle zakončenie. Už viackrát v dnešnom zápase. Timeout.
Krok rozohráva. Pred nami sú záverečné minúty dnešného zápasu. Ešte 2 minúty, Pacheco, zakončení, ale míňa bránu. Nepridal svoj druhý gól v dnešnom zápase. Monche, Pavloni. Pavloni, ale zadovka mu nevyšla. A je tu Dominik Krok. Avšak na brankára v hosti nevyzrel a nevyzrel ani, že to bol Marko Antl. Skore sa tak nemení. 37-14. A záverečná minúta pred nami. Tak môžeme pomaly bilancovať dnešný zápas. Niesol sa v jasnej réžii Tatrana Prešov podľa očakávania. Šúťania. 37-14 a to sa mení. Tomáš Fech. Tak v Lani tu Prešov dostal 46 gólov, pardon, Topolčany v Prešove dostali 46 gólov. Dnes to bude o čosi menej, ale určite nie sú spokojní s týmto výsledkom. Favorito ich chceli o niečo viac dorovať, ale Prešov je Prešov a napokon posledné slovo patrí Markovi Antlovi. 39-14. A je tu záver dnešného zápasu. Tatran Prešov, HK Agro, Topolčany. 39-14. Povedzme si, že ešte za Prešov. Najlepší strelci Nuno Santos, 11 gólov, 6 gólov Pavel Caballero Hernández. Na druhej strane boli dvaja trojgóloví, Juan Pavloni a Peter Valko. Ďakujem pekne za pozornosť. V sobotu Nike Hadbal Extraliga pokračuje 6. kolom. Prešovčania doma privítajú Hlohovec a Topolčany rovnako v domácom prostredí nastúpia proti Záhorakom. Stúpava Malacky. Pekný večer. Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch bojí aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna Nikov. Nike je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí.